Dobrý deň, všetkých vás tu vítam. Chcem sa poďakovať aj organizátorom za pozvanie a za možnosť tu prednášať. S kolegami z Nových Zámkov sme si pripravili prednášku o vitamíne C a podelíme sa so skúsenosťami s jeho použitím. Keď hovoríme o vitamíne C, toto myslím si, že nemôžeme vynechať. V podstate o skorbute sa vedelo už od staroveku, stredoveku a s týmto ochorením vitamín C bol spojený jeho objav a syntetizácia však bola až v prvej polovici 20. storočia. A tu vidíme jeho chemický vzorec. Podobnú prednášku sme tu už mali pred 2 rokmi. Vtedy sme to nazvali vitamín C na dávce záleží. Kde sme vlastne rozoberali, v akých dávkach sa ten vitamín C používa na jednotkách intenzívnej starostlivosti. A posledné štúdie, ktoré sme vtedy tam spomínali, bola štúdia Janse, kde vlastne skúmali u septických pacientov megadávky vitamínu C, podávali bolus až 30 gramov za hodinu a nasledovala ďalšia infúzia 30 gramov v 6-hodinovom trvaní. Tu mali ako primárny endpoint sledovanie diurézy. Hoci tam bolo navýšenie diurézy, ale nebolo signifikantné. Tie ďalšie endpointy, ktoré tam mali, tak tam im vyšlo, že mohli redukovať dávky vazopresorov a znížila sa SOFA score. Čo sa týka vedľajších účinkov, tak pozorovali jednu hypernatrémiu a jeden prípad hemolýzy pri takýchto vysokých dávkach. Od teda toho roku 2023, čo nové pribudlo, tak som pozrel zo pár štúdií. Prvú, ktorú som našiel ohľadom podávania vitamínu C, v tejto štúdii podávali vitamín C s hydrokortizónom a s tiamínom na liečbu sepsie, septického šoku. Je to tiež metaanalýza. Zahrnuli sem 8 štúdií, kde celkovo skúmali vyše 1500 pacientov. Táto intervencia však neznížila celkovú mortalitu zo všetkých príčin, nenašli žiadny význam, teda rozdiel v SOFA score, ani v dĺžke pobytu na ISKE, ani v dĺžke hospitalizácie, ani v dĺžke používania vazopresorov. V podstate nejaký bez významného vplyvu. Záverovali, že na potvrdenie ďalších výsledkov je nutné viac randomizovaných, kontrolovaných štúdií s vysokou kvalitou a s väčšími vzorkami. Keď som si tak prezrel, aké štúdie zahrnuli, tak vo väčšine tých štúdií používali dávku vitamínu C nejaký 1,5 gramu každých 6 hodín, čo zhruba vychádza tých 6 gramov na deň. Ďalšiu štúdiu, takisto metaanalýzu randomizovaných štúdií, tu skúmali suplementáciu C vitamínu u kritických chorých. Táto bola z marca 2004, takže tu skúmali čisto len suplementáciu intravenózneho C vitamínu, zahrnuli 2047 chorých a zistili skrátenú dobu používania vazopresorov a takisto umelej plúcnej ventilácie. Nenašiel sa žiadny štatistický rozdiel 28-dňovej mortalite, príjme tekutín, diurézy, dĺžke pobytu, či na ISA alebo v nemocnici, prípadne nejakých zápalov plúc. Tu boli zahrnuté štúdie, kde tie dávky C vitamínu boli rôzne, niekde od 1 až do tých 16 gramov zhruba na ten jeden deň. Ale väčšina tých štúdií bolo okolo tých 6 gramov na tých 24 hodín.
Potom som našiel ďalšiu štúdiu, kde takisto sledovali suplementáciu C vitamínu, ale toto bolo pri získaných pneumóniách, pri komunitných. Tak tuto zahrnuli 6 randomizovaných štúdií. Našli nevýznamný trend k zníženiu celkovej úmrtnosti, ale teda nie štatisticky významný. A ostatné skúmané parametre dĺžka pobytu v nemocnici na ISKE, dĺžke UPV mali zmiešané výsledky v tých randomizovaných štúdiách. Takisto záverovali naliehavosť ďalších štúdií na objasnenie, aký má tento C vitamín a jeho suplementácia vplyv na manažment komunitnej pneumónie. Tuto boli tie dávky naozaj rôzne, aj pero s tým, že to boli tie komunitné pneumónie. Najvyššiu dávku, čo som v jednej štúdii videl, bolo 2,5 gramu na každých 8 hodín. Hoci covidové časy našťastie už máme za sebou, ale minulý rok 2005 vyšla ešte metaanalýza používania C vitamínu covidových pacientov. Takisto zistili nevýznamne priaznivé účinky pri krátkodobej úmrtnosti a nemocničnej úmrtnosti. Nebol pozorovaný zase žiadny vplyv na dĺžku pobytu na ISKE, dĺžke mechanické ventilácie, vazopresory, ani SOFA skóre, ani Horovicov index sa nemenil. A takisto záverovali, že sú potrebné ďalšie multicentrické štúdie. Keď som prezrel taktiež jednotlivé štúdie, používali tiež dávky od 1 až 24 gramov toho C vitamínu zhruba na ten jeden deň. Ale viac štúdií tam už bolo, kde využívali tých 12 gramov. Tam som našiel ďalšie experimentálne štúdie, kde podávali tiež megadávky askorbátu u vyvolanej sepse, gram-negatívnou E. coli. Bola to vlastne vyvolaná sepsa u prasiat, kde injekovali teda tie E. coli. Po 23 hodinách, keď tejto injekcie začali podávať tým prasatám megadávky askorbátu sodného, pol gramu na kilo. Takisto dávali bolusovú dávku za pol hodinku a pokračovali v rovnakej dávke predĺženej infúzii na 6,5 hodín. Noradrenalínom titrovali stredný arteriálny tlak na okolo 70-80 ortuťové. Podarilo sa im zistiť, že pri tejto infúzii sa obnovila perfúzia mozgu, zlepšilo sa okysličenie, teplota sa upravila a takisto aj správanie tých prasiat, zmetenosť takéto sa upravilo. Som si dovolil, to sú ich vlastne výsledky. Na tom prvom hornom vidíme perfúziu mozgu. Ten vrchný graf tými vyplnenými kockami, to je vlastne tá skupina, kde bol podávaný ten C vitamín a askorbát a vidíme tam rozdiel. V tom grafe pod ním tam je vlastne okysličenie mozgu, cerebrálna PO2 v mozgu, takisto tie modré, to je vlastne skupina s askorbátom. Vidíte, že sú tam tie hodnoty vyššie a tuto vidíme teplotu toho mozgu. Tá práve naopak bola nižšia v tej skupine, kde ten C vitamín podávali. Až tuto je vplyv na hemodynamiku, takže v tej skupine prasiat, kde ten C vitamín podávali v tých vyšších dávkach, vidíte, stredný arteriálny tlak oveľa rýchlejšie stúpal ako v tej
druhej skupine. A tu sú zase dávky noradrenalínu. Vidíte, že v tej skupine, kde podávali tie dávky vitamínu C, ten noradrenalín dávali naozaj podstatne v nižších dávkach. Ešte jednu štúdiu som našiel, ktorá bola retrospektívna, komparatívna. Tu sledovali tiež vplyv vysokej dávky askorbátu na zlepšenie zápalových parametrov pacientov so sepsou. Túto dávka bola okolo 30 gramov, keď som to tak prepočítal na 70-kilového pacienta. Zistili významné zníženie SOFA score, ale bola to naozaj malá skupina pacient, len 9 pacientov tu odsledovali. Takže to nemá takú vysokú váhu táto štúdia. Ešte som sem zaradil ďalšie experimentálne štúdie, hoci tieto sú staršie, ale kvôli tomu, aby sme videli vplyv na tých našich kazuistikách, vyššie koncentrácie cirkulujúcich neutrofilových extracelulárnych pastí sú spojené s horším kritickým výsledkami zlyhaní orgánov u pacientov so sepsou. A pri infúziách vitamínu C sa podarilo dokázať, že sa významne znížila tvorba týchto NET u zdravých ľudských dobrovoľníkov. Takisto infúzia C vitamínu znížila voľnú bunkovú DNA, ktorá je takisto spojená s tvorbou týchto NET, ktoré vlastne sú takým spúšťačom tej zápalovej reakcie, či už celkovo v organizme, alebo aj v tých plúcach. A takisto ešte v súvislosti s ARDS tiež bola takáto štúdia, kde kyselina askorbová tlmila zápalovú odpoveď aj plúcnú fibrózu u potkanov, a tiež jedna štúdia zistila zvýšenú expresiu jedného jónového kanála a táto expresia teda bola spojená s zvýšením clearance alveolárnej tekutiny u septických myší, čo by mohlo mať teda pozitívny vplyv na tých pacientov z ARDS. Ešte som nemohol nevynechať túto štúdiu Citris Ali. Včera ju tiež spomínal aj pán doktor Dostal. Tuto vlastne bola to randomizovaná štúdia na pacientov na JIS, kde sa podávala intravenózna infúzia vysokodávkového C vitamínu 50 mg každých 6 hodín, čiže zhruba okolo 14 gramov. A porovnávali to teda s placebom. Nepriniesla významne rozdiely v modifikovanom SOFA score ani v hladinách CRP, ani trombomodulinu, kde vlastne sledovali poškodenie týmito zápalovými markermi. V diskusii sa vyjadrovali, že prečo tomu tak mohlo byť, že pravdepodobne, že u tých pacientov už sepsa bola v pokročilých štádiách, už pred rozvojom ARDS, a že ten C vitamín kvázi nestihol zabrániť tej ťažkej zápalovej reakcii. Pri týchto vysokých dávkach C vitamínu musím takisto upozorniť aj na možné nežiaduce účinky. Našiel som jednu kazuistiku, kde takéto megadávky C vitamínu boli predpísané cez alternatívneho liečiteľa pri nádorovom ochorení a viedli k zlyhaniu obličiek. Tento prípad bola taká 74-ročná žena, mala rakovinu endometria a počas 6 týždňov dostávala 100 gramov C vitamínu infúzne ako súčasť alternatívnej metódy liečby rakoviny. Rozvinulo sa u nej zlyhanie obličiek, pri príjme tam zistili kreatinín okolo 725 mikromolov,
Pri konzervatívnom manažmente sa stav nezlepšil a pani skončila teda na dialýze. Spravili aj biopsiu, kde vlastne sa odhalilo difúzne akútne poškodenie tubulárnych kanálov a mikroskopicky sa tam preukázali kryštáliky oxalátu vápenatého. Hoci mala v krvi vysokú hladinu C vitamínu, sérový oxalát bol normálny. Ale teda v tých obličkách sa vyzrážal. No a prešiel by som k našim skúsenostiam. Spomeniem 3 kazuistiky, kde sme C vitamín podávali a boli to skôr pacienti práve s postihnutím plúc. Že prvá kazuistika bola 53-ročná žena. Z osobnej anamnézy tam už bola spomínaná intersticiálna pneumonitída, ale tu v podstate ešte nemala úplne dodiagnostikovanú. Bolo vyjadrenie suspekciu na plúcnu fibrózu asi 2 mesiace pred príjmom. Pani bola zase ešte aj mesiac predtým tiež hospitalizovaná pre infekt COVID, tam prekonala na internej klinike herpes. Mikroembolizáciu mala takisto pred mesiacom diagnostikovanú. Z tých ostatných ochorení hypertenzia, tachykardia, nejaké cysty obličiek, lipomatóza pankreasu. Bola jej lieková anamnéza, že antihypertenzíva, Eliquis, nariadenie, prednizón kvôli tej fibróze, alergie nemala. Takže terajšie ochorenie bolo také natiahnuté tým, že ona začiatkom mesiaca bola na klinike vnútorného lekárstva, tam liečili COVID, herpes, stav sa zlepšil, bola prepustená domov, ale 2 dni po prepustení mala znova teploty, dyspnoe, tak bola znova prijatá. Na tej konzervatívnej liečbe sa stav nezlepšoval, pretrvávala tam hyposaturácia, tak sme ju prevzali na KIM. V počiatočných štádiách sme ju napojili na high flow, celkom dobrým efektom, tie saturácie sa upravili a konzultovali sme pneumológa, ktorý doporučil pokračovať v liečbe kortikoidmi. Toto sú jej snímky. Toto je ešte do začiatku mesiaca a toto bolo v podstate pri tom novom príjme. Že toto bolo pri tom covide, tak to sa to čiastočne upravilo a potom tam znova boli tie infiltráty trošku výraznejšie. Toto boli pri vstupné laboratórne parametre, vyššie biele krvinky, fibrinogen zvýšený, CRP vysoké, aj prokalcitonín. Parciálny tlak kyslíka bol znížený a mierne CO2 pri tachypnoe znížené. Druhý deň hospitalizácie sme mierne museli navyšovať frakciu kyslíka pre pokles saturácie, pretrvávali teploty, udržiavali sme negatívnu tekutinovú bilanciu, ale na tretí deň ten stav ešte viac progredoval, takže sme museli pani už zaintubovať. Takisto aj na UPV potrebovala vysoké frakcie kyslíka, hoci laboratórne sme pozorovali pokles zápalových parametrov, ale klinicky to bolo horšie. Toto bol rentgen druhý deň, keď nám začali klesať tie saturácie a toto bolo CT na ten tretí deň, topogram. To bude zväčšené, zo pár rezov, kde sme pozorovali difúzne infiltráty. Bola tam trošku hlbšie zaintubovaná, ale to sa v podstate hneď po CT upravovala poloha tej kanily. Veľmi dobre reagovala pani na pronačnú polohu, tam sme mohli
výrazne znižovať inspiračné frakciu kyslíka. Konzultovali sme aj ECMO, ale teda vzhľadom na tú dobrú odpoveď na pronačnú polohu nebola indikovaná. Vtedy nám vnúkli tieto štúdie možnosť podať tohto megadávok C vitamínu, tak u tejto pani sme nasadili 60 gramov v kontinuálnej infúzii počas 24 hodín a podávali sme to 2 dní. Pokračovali sme tej komplexnej liečbe, udržiavali negatívnu tekutinovú bilanciu. Rozšírila sa tam antibiotická liečba. Než sme predpokladali dlhšiu UPV, tak sme realizovali aj tracheostómiu. Na naše prekvapenie po 3 dňoch sme spravili kontrolné CT s nálezom výraznej regresie tých infiltrácií. Pani sa začala pekne preberať, po 3 dňoch sme v podstate mohli tú umelú plúcnu ventiláciu ukončiť a po niekoľkých ďalších dňoch potom sa prekladala na oddelenie pneumológie na dodiagnostikovanie toho plúcneho procesu, ktorý ešte teda nebol stále uzavretý. V úvode hospitalizácie sme nezachytili žiadneho patogéna, až na ten 3. deň sa tam vykuntilovala kvasínka z bronchov. Ďalšia kazuistika bol 65-ročný muž bez závažnejšieho predchorobia, bol akurát fajčiar, už bol dôchodca, predtým pracoval ako ošetrovateľ. On bol privezený záchrankou takisto na interné oddelenie, kde nad ránom sa zobudil pre výraznú dušnosť, ale už posledné dni tiež udával sťažené dýchanie a necítil sa dobre. Potom sa doplňovala anamnéza, že on vlastne už sa liečil aj obvodným lekárom. Pre bronchitídu, bronchopneumóniu užíval aj antibiotika. 3 týždne predtým mal aj rentgen realizovaný, kde boli tie plúcne krídla vlastne čisté, bez infiltrátov. Na tej internej klinike bol výrazne dyspnoický, ortopnoe, hyposaturovaný, schvátený, auskultačne mal chrôpky, uzatváralo sa to ako plúcny edém, dostal diuretika, nitráty, rozvinulo sa tam supraventrikulárna tachykardia až flater, takže dostal amiodaron, kyslík, ale stav v podstate po niekoľkých hodinách zostal nezmenený. A pacient bol anurický, tak bol konzultovaný náš lekár. Pacienta sme prevzali. V podstate toto boli jeho vstupné parametre. Biele krvinky boli niečo zvýšené, veľmi vysoký D-dimer, CRP bolo relatívne nízke, NT-proBNP trošku zvýšené. Toto je ten snímok, ktorý je 3 týždne pred hospitalizáciou a toto bolo topogram vlastne pri príjme. Pozrieme. My sme ho teda analgosedovali, intubovali, napájali na UPV. Po intubácii na EKG sme pozorovali hneď bezpulzovú elektrickú aktivitu, takže bola aj resuscitácia zahájená. Našťastie po 6 minútach sa podarilo obnoviť obeh. Vzhľadom na tie vysoké D-dimery sa hneď podával heparín a išli sme potom na CT, kde sa embolizácia nepotvrdila, ale potvrdili sa difúzne infiltráty. Pre pretrvávanie tachykardie sme museli pokračovať v antiarytmickej liečbe aj amiodaronom, aj labetalolom. Že toto bolo to vstupné CT, kde sú difúzne infiltráty v tých dorzálnych partiách. V podstate až od hora a výraznejšie boli v tých bazálnych častiach. Iniciálne bola nutná tiež ventilácia s vysokým
vysokou frakciou. Rozhodli sme sa aj tu pre podanie tých vysokých dávok C vitamínu. Tu sme ale zvolili trošku inú schému. Sme podali 37,5 gramov v priebehu 4 hodín a túto dávku sme potom ešte raz zopakovali po 12 hodinách. Tak 2 dní sme takto podávali ten C vitamín. Už po pár hodinách sa ten horovicový index veľmi pekne upravil. Vystúpal až cez 200. Realizovali sme PCR. Zo sekretu z bronchov sme zachytili E. coli. Druhý deň sa doplnili COVID neutralizujúce protilátky, ktoré svedčili o recentnej prebehnutej covidovej infekcii, takže to pravdepodobne prekonal doma. Ale na druhý deň večer došlo k výraznému znova zhoršeniu tých respiračných parametrov. Ten oxygenačný index výrazne poklesol. Museli sme pacienta polohovať do pronačnej polohy. Na tretí deň sa dalo trošku redukovať frakciu kyslíka na 0,6. Takisto tam boli ešte epizódy desaturácie. Hlieny sme museli vo väčšej miere odsať. Realizovali sme kontrolné CT, kde sme pozorovali takisto výraznú regresiu infiltrátov, ale teda klinicky nám stav nedovoloval nejako redukovať výraznejšie tú ventilačnú podporu ani redukciu analgosedácie pre interferenciu s ventilátorom. A zápalové parametre nám práve že začali stúpať, teda pri príjme to CRPčko bolo nízke 5 a už na tretí deň 70. Isto interleukín bol vyšší už. Takže toto je to kontrolné CTčko, na porovnanie, toto bolo v deň príjmu, topogram CTčka, toto bolo po 3 dňoch. Takže tu sú jednotlivé zábery z toho CTčka, kde naozaj vidieť výraznú regresiu tých infiltrátov, čomu sme sa tešili, ale klinicky bohužiaľ sme nevedeli znižovať tú podporu. Táto kazuistika bola taká komplikovanejšia, sa to naťahovalo s pacientom. Na 5. deň sme realizovali tracheostómiu. Potom na 6. deň sme pozorovali pokles diurézy, tak sme museli zahájiť dialýzu. Redukovali sme sedáciu, vedomie sa obnovilo, ale boli tam také epizódy nekľudu, takže v nejakých určitých dávkach sedatív sme museli pokračovať. Po 3 dňoch sme dialýzu našťastie mohli ukončiť, tá diuréza sa obnovila. Na 14. deň sme sa pokúsili odpojiť pacienta, ale vydržal len pár hodín. Kontrolné CT bolo bez výraznejšej dynamiky. Potom sme bojovali s dysfunkciou GITu, nafúkovaním. Po ďalšom týždňu zase bol neúspešný pokus o odpojenie. 27. deň sa tam rozvinul rozsiahly fluidotorax, ten sme museli drénovať. 28. deň sa znova rozvinula fibrilácia predsiení. Sme realizovali kardiologické konzílium, zopakovali sme echo, kde sa zistila závažná mitrálna regurgitácia, ktorú pri príjme nemal. Echo sme robili aj v deň príjmu. Redukovaná ejekčná frakcia. Upravila sa tam tá antiarytmická liečba. Mohli sme extrahovať hrudný drén. Na ďalší deň však došlo zase k zlyhaniu dýchania. Robili sme rentgen, pneumotorax tam bol v mieste, kde sme drén vytiahli, tak sme to museli znova drenovať. Našťastie potom to už išlo lepším smerom. Po 3 dňoch ten drén sme mohli extrahovať, pacienta sme úspešne odpojili. Potom ešte ďalšie dni sme bojovali s perosprímom. Pri tej antiarytmickej liečbe tam boli sklony k bradykardii, takže to sme museli upravovať
veľmi dobre sa podarilo pacienta zrehabilitovať. Ešte tam boli epizódy delíria a našťastie mohol byť na 55. deň prepustený potom do domácej starostlivosti. A posledná kazuistika bol 54-ročný muž s diabetom, po flebotrombóze, s reumatoidnou artritídou, bez alergií. Mal tu lieky na tlak, aspirín a imunosupresíva. On bol pôvodne prijatý na internú kliniku pre rotavírusovú gastroenteritídu, pre hnačky, ale popri tomu diagnostikovali aj exacerbáciu tej reumatoidnej artritídy, tak bol zároveň preliečený aj kortikoidmi, solumedrolom. Na sone verifikovali trombózu pravej dolnej končatiny s parciálnou rekanalizáciou. Na 8. deň hospitalizácie na internej klinike pre dyspnoe realizovali rentgen, kde teda našli rozvoj zápalových zmien. Zahájili tam liečbu, ale ten stav progredoval a na 13. deň robili CT, AG aj pre podozrenie na embolizáciu, ale to sa nepotvrdilo, ale potvrdili sa rozsiahle infiltráty až teda ARDS. U tohto pacienta sme pozorovali nízke biele krvinky, fibrinogén bol v relatívne normálnych hodnotách, takisto vysoký D-dimer, CRP výrazne zvýšené, prokalciton nebol až tak vysoký, NT-proBNP okolo 500. Toto bolo ten rentgen na ten 8. deň na internom a toto bolo po ďalších 5 dňoch, kde pribudla výrazná infiltrácia na tých pravých plúcach. Toto je CT obraz, kde vlastne sú difúzne bilaterálne infiltráty. Takže pacienta sme takisto analgesidovali, na umelú plúcnu ventiláciu napájali, polohovali do pronačnej polohy, museli sme ho aj relaxovať, bol aj taký pevnejší, vysoké frakcie kyslíka sme potrebovali. Takisto sme sa rozhodli v podobnej dávke ako predchádzajúcej kazuistike podať ten C vitamín. Ten oxygenačný index bol nízky a pri príjme sa tam vykultivoval z hrdla aj z nosa Pseudomonas a v nose bol ešte navyše aj Staphylococcus. Prekrvácanie z nosa sme opakovane museli krčiarov volať a redukovali sme dávky nízkomolekulového heparínu. Pokračovali sme v komplexnej liečbe, snažili sme sa negatívnu tekutinovú bilanciu udržať, čo sa darilo, ale nemohli sme redukovať ani frakciu kyslíka, aj vysoké inspiračné tlaky, aj PIP vysoký, iba mierne zlepšenie tej oxygenácie. Kontrolné CT po 3 dňoch bolo bez dynamiky a stav sa začal komplikovať, rozvíjala sa sepsa, museli sme vazopresory pridávať. Toto bolo už kontrolné CT, kde bohužiaľ sme nepozorovali žiadnu zmenu k lepšiemu. Pokračovali sme teda v liečbe, v polohovaní do pronačnej polohy. Znova sa opakovali epistaxy, dokonca už sme museli aj hemosubstitúciu podávať. Došlo k renálnemu zlyhaniu, paralýze gitu. Iba veľmi málo sme vedeli redukovať tú inspiračnú frakciu kyslíka. Na 7. deň sme robili tracheostómiu, ale takisto s redukciou sedácie sme nevedeli veľmi pohnúť, iba veľmi pomaly pre epizódy desaturácie pri interferencii s umelou plúcnou ventiláciou. Na 11. deň sme pozorovali rozvoj ťažkej trombocytopénie.
robili sme kontrolné CT, kde sme spravili aj hlavu, kde bohužiaľ našli intracerebrálnu hemorágiu, pravdepodobne cysticky degenerované nejaké ložisko, či už metastáza to bola, alebo tumor. Bol tam popísaný útlak kmeňových štruktúr, difúzne subarachnoidálne krvácanie, kortikálne petechie, bez dôkazu nejakej AV malformácie alebo aneurizmy. Na plúcach pretrvávala, respektíve iba minimálna regresia nálezu. Konzultovali sme neurochirurgov, tí už zákrok neindikovali, pacient na ďalší deň zomrel. By som to mal tak zhrnúť, tak naše skúsenosti viac menej zodpovedajú aj tým výsledkom štúdií, že niečo na tom C vitamíne môže byť, ale nie je to všeliek. A napriek tomu, že nejaké zlepšenia sme pozorovali, tak treba asi presnejšie identifikovať tých pacientov, u ktorých to má význam, u ktorých v týchto vysokých dávkach ten C vitamín môže priniesť nejaký benefit. Ďakujem. Má niekto nejaké otázky? Tak sa poďakujem ešte raz. Ešte pekný zvyšok kongresu.